som úplne sfajčená, tak natáčam úplne všetko. Nedá sa ti približovať? Dá. Dobre. Tam bude počuť tvoj hlas, vieš? Ty koľko sme vo filme, to čo robíš? Práve. Totálny hip-hopový podmas. Čo sa nebá? Party pecka. Šuhu, ty teraz musíš stať a ísť hrať hekis. Chvíľa. Podľa scenára. Ale teraz musíš to si urobiť. Ty máš piču. Napríklad, že s kamerou. Prečo natáčal? Daj preč tie ruky. Nedám. Ježiš, musíš ich dať preč. Nedám. Úplne rušíte mi scenár, moje myšlienky. Teraz ťahajte hrať na hekis. Ideme. Čo? Áno. To je homán. Čo je ty? Čo je? Ja sa pálim, Juraj, môžeš mi hodiť prosím ťa kamerovať ešte? Nič som nezvládol. A ty teraz musíš ísť tiež hrať hekis. Ja? Áno. Ja budem takto. To je že? Po strany. Ale skoro si sa hodil do mňa. Trpni, že nie. No, myslíš si, že ja mám dobrú obu na hekis? Myslím, že nie. Myslím si to tiež. Myslím, že nie. Neviem. Intenzívne na tým rozmýšľam, ale v tomto to asi nepôjde. To zostrieham. Dáme taký, že to tak zanikne. Im dáme žbru. Keď je, dáme. To dáme taký spomalený záber na hej. Spraví podraž. To dá spraviť. Nie, ale preboha. Zaplatím 4 týchto, jedné už máme. To bude si video. To bude si video. Už dostať ganž na chvíľu. Nemohol by som moderátor televíznici. Idem dole totálne. Jep. Aj, aj. Na konci tu musíme len jebnúť do kamery. No postrihať treba. Ale to musíš jebnúť na konci iba do kamery. A teraz totálne to musíš. Jí, ale tak, aby tomu dane narazilo. Mne sa páčilo, že tam sú také fajnové tiene v pozadí, brutálne, že zachytia aj jedného hráča, aj druhého, vieš.
že je to aspoň 3 minúty a viac. Aj. To bol step preálu. Nie, ale však čo sa S Bohom, lúčim sa. máme všetci obe. Bolo to krásne. Sorry, pán kameraman. Poďme za kameru, nahraj to. To nie je teda. Ja to budem škola digitalizovať. Máme niečo, čo môžem nahrávať. Go kamera. Našej školy. Ešte povieš našej. Dobre. No jasné, tety. A ja som si myslela vždy, keď si hovorila kameru, že takú nejakú veľkú, alebo takú, na veľkú kazetu. Ale ja už nedám aj takú, čo to dá normálne takúto. Áno. Zober mi všetko, čo tam mám. Zober mi všetko, čo tam mám.